Za posledné 3 týždne sme na tejto stavbe nespravili skoro nič. Dôvod je ten, že sa nedávno realizovali omietky, potery, do ktorých išlo cez 3000 litrov vody a ak následne chceme pokračovať s ďalšími prácami, určite stavba potrebuje poriadne vyschnúť. Ako vieme zistiť, či môžeme realizovať ďalšie práce, napríklad ako s hydrokartony, na to slúži takýto prístroj, na meranie vlhkosti v omietke a tam by sme sa potrebovali dostať pod hodnotu nejaké 1 až 2%. Poďme si teda spoločne odmerať, koľko to momentálne máme, že či môžeme pokračovať v prácach. Pozrieme sa teda spolu na to. Čiže nameraná hodnota je niekde okolo 0,3 až 0,4, čo značí, že vlastne stavbu je možné ďalej zhotovovať. Je to veľmi dôležitý detail na to, aby celkovo tie konštrukcie ďalej nepracovali, nevznikali zbytočne nejaké plesne, vlhkosť. Stavba dostatočne vyzrela. Pre viac podobných typov určite sledujte tento kanál. Nezabudne takisto pozrieť náš web, kde nájdeš rôzne články, blogy a sekcie, ktoré ti pomôžu stavať stavbu s dlhšou životnosťou a nižšími nákladmi. Ak plánuješ stavbu si nechať postaviť, určite nás neváhaj kontaktovať prostredníctvom kontaktného formuláru a tešíme sa teda na spoluprácu.